Citroën je značka, ktorá je známa svojimi netradičnými technickými inováciami, ale aj veľmi odvážnym dizajnom. A potvrdila to v roku 2014, kedy predstavila model C4 Cactus, auto, ktoré sme nevedeli zaradiť do triedy SUV, mestský crossover alebo klasický hatchback. Po 4 rokoch prichádza s novým C4 Cactusom, ale tento model zrušil klasickú C4. Nový C4 Cactus nahrádza C4 a bude v ponuke už len Cactus. A oproti tomu prvému Cactusu, ktorý bol skutočne extravagantný a nie každému sa páčil, prichádza tento nový Cactus s tým, že je uhladenejší, ten dizajn je krajší skrátka. Ja niekedy podozrievam značky, že keď uvedú model, tak už majú pripravený aj jeho facelift, ktorý pustia až o niekoľko rokov. Takže nový Cactus je uhladenejší, ten dizajn je naozaj krajší skrátka. Zmizli obrovské plastové orámovania predných svetiel, smerovky a denné svietenie je spojené a pozdĺžne celej prednej kapoty, typický znak terajších Citroenov. Zväčšil sa otvor na nasávanie a celkom spredu pôsobí to auto tak kultivovanejšie a jemnejšie. Ten tvár Cactusu už v tej prvej generácii bol veľmi zaujímavý. Vyzeralo to trošku ako SUVčko, má to malinko zvýšený podvozok, široký C-stĺpik. Ostala zachovaná veľkosť tohto auta. Rázvor osikol je stále 2600 mm, ale úplne je prepracovaná zadná časť a zadné piate dvere. Zadné svetlá sú oproti predchádzajúcemu Cactusu obrovské, sú s 3D efektom. Vyzerá to zozadu naozaj veľmi pekne. Ostali také tie oplastovania, ktoré nám trošku evokujú naozaj príbuznosť s nejakým crossoverom alebo SUVčkom. Základný objem batožného priestoru sa takisto nezmenil, 358 litrov, ale po sklopení zadných sedadiel narastie až na 1170 litrov, čo je naozaj už dosť. Zmeny nastali aj v interiéri. Nie je také revolučné ako na dizajne zvonka auta, ale naozaj, keď niekto vyskúšal si predchádzajúci Cactus a teraz si sadne do tohto, tak tie zmeny pocíti. Podstatnou dizajnovou zmenou je ešte to, že nový Cactus už nemá tie obrovské airbumpy na predných a zadných dverách, ktoré zaberali takmer polovicu plochy týchto dverí. Ostali takéto malé, nižšie, decentné. Vyzerá to oveľa lepšie. Mne tie airbumpy trošku vadili v tom, že boli na výber len 4 farby a niekedy sa to s tou farbou karosérie aj bilo, ale teraz to vyzerá naozaj tak decentne a tak luxusnejšie oproti predchádzajúcemu Cactusu. Priestor na zadných sedadlách nemôžeme nazvať, že veľkorysý, ale sedím sám za sebou a nedotýkam sa ani predného sedadla, nedotýkam sa hlavou stropu, tá strecha sa nezvažuje, takže vydržal by som aj dlhšiu jazdu. Aj dvojka ostala štýlová a trocha extravagantná. Už jazda s predchádzajúcou generáciou bola mimoriadne pohodlná. Boli tu veľké, široké sedadlá, dokonca pri manuále tu bola taká lavica ako z amerických aut zo 60 rokov. To tu teraz nie je, pretože nahradili to tu dvoma obrovskými obývačkovými kreslami. Naozaj sedí sa tu jak v obývačkovom kresle. My máme dokonca možnosť mať a sedieť v tzv. Kreslách Advanced Comfort. Sú vyplnené trošku tuhšou penou a sú aj o 15 mm hrubšie, ale sú to skutočne kreslá veľké. Majú aj celkom kvalitné bočné držanie tela, ale sú mimoriadne pohodlné. A k tej pohodlnej jazde ale prispieva aj nová technológia. Citroën bol známy tým, že využíval hydropneumatické prúženie v tých svojich väčších modeloch a práve do Cactusu nového prichádza s novou technológiou. Už to nie je hydropneumatické prúženie, ale nahradili ho tlmičmi s progresívnym hydraulickým dorazom. To znamená, keď toto auto nabehne na nejakú nerovnosť alebo na nejakú jamu, tak v kabíne to vy ani necítite, pretože to krásne žehli vyrovnáva, pretože práve v tom náraze, ktorý nepočujete, tak vtedy tam pracuje tá kvapalina, tá hydraulika a je to trošku lacnejšie riešenie, ale čo sa týka komfortu, tak myslím, že sa to dá porovnať práve s hydropneumatickým prúžením.
Takže teraz urobím malý pokus z C4 kaktus a to. Dáme si sem plnú šálku kávičky a vyskúšame, že prejdeme trošku po nejakých nerovnostiach, jamách a nemali by sme vyšplechnúť ani kvapku, tak uvidíme. Takže, keď nie, musíme to tu upratať. Nič sme upratovať nemuseli. Tlmiče s hydraulickými torazmi fungovali spoľahlivo, aj keď sme prechádzali neupraveným železničným priecestím. Pochváliť treba, že v novom kaktuse sa Citroen vzdal tej svojej robotizovanej prevodovky. Bolo to ani automat, ani manuál. Je tu klasický 6-stupňový automat a radí veľmi milo. Dokonca je tu aj mód šport, kedy to auto sa vytáča do vyšších otáčok a reaguje tak pružnejšie. Základom pre C4 Cactus je benzínový motor PureTech s objemom 1,2 litra a je to trojvalček v troch výkonnostných verziách 61, 81 alebo 96 kW. My máme práve tú strednú a treba povedať, že ako to autíčko ide vzhľadom na svoju veľkosť veľmi svižne aj v tejto strednej výkonnostnej verzii. Údaje výrobcu 5,1 litra na 100 km, tak to sme nedosiahli, ale aj po meste viete jazdiť za 6,5 litra benzínu na 100 km, čo je ako veľmi príjemná spotreba.